posledné chvíle, ktoré trávime ako žiaci na tejto škole. Boli sme 4 spolužiaci, ktorí sa vzájomne podporovali, ale aj šterili. 4 chalani, ktorí mali často dobré nápady, ale veľakrát tie naše nápady nestali za nič. 4 kamoši, ktorí prežili v tejto škole veselé chvíľu, ale neraz sme si aj poplakali. Milá pani riaditeľka a milé pani učiteľky. Triedna pani učiteľka Zuzka, pani učiteľka Slávka, pani asistentka, milý pán farár. Milá pani vedúca kuchyne Olinka a pani kuchárka Gabika, pán školník Rudko a pani upratovačka, milý pán starosta a všetci naši kamaráti z 1. až 3. ročníka, milí naši rodičia. Väčšina z vás s nami strávila celé 4 roky. Za to všetko, čo ste pre nás spravili, sa chceme zo srdca poďakovať. Ďakujeme vám všetkým za vašu námahu, za čas, ktorý ste nám venovali, za pekné slovo a usmiernenie. Budeme na všetkých spomínať a veríme, že aj vy si v dobrom spomeniete na nás. A človek nikdy nevie. Možno sa sem raz vrátime a budeme pokračovať vo vašich šľapajách. Milá pani riaditeľka, každé kráľovstvo má svojho kráľa. Kuchyňa to však inak máva. Tu kráľovná nám vládne, nestrpí naše spory žiadne. Učí nás vyjadrovať sa slušne a hašteriť sa nesmieme hlasne. Vylepšuje našu angličtinu, počúvame ju ako žiadnu inú. Zaslúži si poďakovanie ako hrom, je najlepšou riaditeľkou pod slnkom. Pani učiteľka Slavka, keď začujem píšťalku, spomením si na Slavku. Nemala to s nami ľahké, či v družine alebo v počítačke. Kedy sme jej často narobili. Ja by mala z nás smýtku v každej chvíli. Ona to však dobre zvládala, aj keď sa na nás trošku hnevala. Slavku máme veľmi radi a dúfame, že zostaneme kamaráti. Že si nás 4 rada spomenie a srdce jej pritom pookryje. Pani asistentka Natália. Pani asistentka Natália nás pozná dobu krátku, spoznala nás, až keď sme išli do štvrtáku. Vtedy sme už sebavedomí žiaci boli a začiatočnícke plače sme už so sebou nemali. Natália sa o prvákov stará a nám hodiny niekedy suplovala. So mnou by si ona veru rozumela, lebo obaja kreslíme ako strela. Olinka je dobrá duša, rada forky na nás skúša. Tipkuje kde sa dá, nech je dobrá nálada. Keď zakričí svojim hlasom, vtedy žiačik neboráčik zje aj rybu, čo má vráčiť. Palacinky, šulance, všetko do nás na práce. S Gabikou majú tajné prísady a pri stolovaní jasné dané zásady. Jedlo od nich chutí výborne, z taniera rýchlo pomýli. Na ich dobré jedlo a milé slovo spomínať budeme ešte dlho. Za všetko im úprimne ďakujeme a dnes z lásky kvetok darujeme. Pán školník a pani upratovač. Ráno školu otvára on a jeho dobrá nálada. Knižky číta deťom rád, je ich dobrý kamarát. Práce má on veru dosť, nikdy nemá v sebe zlosť. Na deti Rudko nekričí, keď je problém prifrčí. Vtedy mu povieme priamo, spravilo sa to samo. S Majkou upratovačkou je sranda, aj keď v triede naša banda veľký bordel narobí, ona to vždy poriadi. Metla handra Savo, upratovanie jej ide hravo. Dnes vám tu sľubujeme, že si odteraz všetko upraceme. Aj vám, Majka a Rudko, patrí, veľké ďakujeme, čokoládu vám dnes darujú. Pán starosta dá radosť báva, pomáha nám aj pri stavaní mája. On vie, čo by žiaci potrebovali a praje si, aby sme leniví nebývali. Verí nám, že to dotiahneme ďaleko a možno sa niekedy posadíme na jeho miesto. Možno z nás budú aj učitelia a bude nás mať rada celá trieda. Nech už pracujeme čokoľvek, hlavne nech sme zdraví, to je jasná vec. Obrovské poďakovanie ako svet patrí našej pani učiteľke Zuzke.
Dnes tu máme náš posledný deň a ja pani učiteľke Zuzke poďakovať chcem. Aj keď písomky nám dávala a občas prísne karála, vieme, že nás rada má a úsmevy často rozdáva. Občas pustí fórik trefný, keď sme cez prestávky ako besní. Sme hluční, ale partia dobrá, ktorá jej občas na nervy zahrá. Učiteľku Zuzku má každý rád a viem, že som aj ja s ňou kamarát. Keby nebolo našej peknej učiteľky, mali by sme v hlave zmetok veľký. Nevedeli by sme múdro zmýšľať, príklady z hlavy vypočítať. Nič by sme nevedeli o veľkom vesmíre, ani o zdravej výžive. Mali by sme hlavy prázdne, nepomohli by ani rodičovskej kázni. Jej patrí veľká úcta a vďaka, že som ja spravila správneho žiaka. Pani učiteľka, za všetky roky, ktoré ste nás učili. Za nás, deti, ktorými ste verili, za všetku lásku, ktorú ste rozdali. No hlavne za to, že ste to s nami nevzdali. Teraz vám za všetko pekne ďakujeme a darček vám zo srdca venujem. Že sa na pani učiteľke Zuzke páčilo, že bola na nás dobrá a vždy, keď sme niečomu nerozumeli, tak nám poradila. Pani učiteľku mám rád preto, lebo nám dáva ľahké písomky a preto, lebo nás dobre učí. Mne sa na pani učiteľke páči, že je vtipná a milá. Mne sa na pani učiteľke najviac páčilo, že keď sme sa bili alebo bolo nejaké nedorozumenie medzi nami, tak vždycky pristúpila a rozumom nám povedala, že toto sa nesmie. Sme radi, že sme tu s vami mohli byť.